Čaute ľudkovia, ja som DJ Viper a vítajte na dnešnej Energy Mix Party. Toto už je 12. rok, čo už vlastne hrám a dneska to bolo hlavne o takom začiatku, že komerciou a plus prevedené trošku viacej do houseu. Vynikajúco sa mi hralo. Svetový zvuk, svetoví ľudia, všetko, paráda. Po organizátorskej stránke bolo to vynikajúco zorganizované, fajnová reklama. Ženy te boli svetové, ženy vrískali. Ako sa ti páči dneska na akcii? Výborne, skvelé! Super! Veľmi dobré! Super! Ako sa ti dneska páči na akcii? Dobre! Výborne, vynikajúco, super! Takže spýtame sa organizátora. A táto hudba, atmosféra a celkovo ľudia sú tu fenomenálni. Je tu úplne super! Úplne super, je to tu fantastické! Je to strašne super! Prídite všetci! Dnešnú akciu hodnotím tak. Ja si myslím, že vyslala dosť dobre. Ľudia sa bavia, to je základ, že sa bavia. Môžeme hrať teraz, čo chceme a to je fajn. Je tu pekné plátno za nami. Myslím, že dneska je to tu úplne vynikajúce, ľudia sa bavia tak, ako sa majú, klubová hudba, vedia všetci, čo je. Super, skvelé, vynikajúce. Ďakujeme! Čaute, moje meno je Sinet a dnes to bolo proste neskutočné. Táto akcia podľa mňa bola fakt jedna z najlepších na okolí. Chalani, čo to robili, odviedli kus práce. Dúfam, že si to ešte raz zopakujeme. A v takom počte ako teraz. Like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Here we go. Takže zistujeme, ako sa cíti Michal Chrenko po vystúpení na Štefánskom masakri. Nevládzem úplne zase nič, lebo ľudia ma úplne rozbili. Ja som zo seba vydal úplne všetko. Všetko som dal ľuďom a ľudia to vrátili. Akože úplná pecka, vážne. Takto by to malo byť. Toto tu chýbalo, niečo takéto, že urobiť niečo na úrovni. Dúfam, že sa takýto akcii bude robiť oveľa viac. Dnešnú akciu hodnotím úplne úžasne. Prišlo ľudí až nad naše očakávania. Mne sa úplne páčilo, bolo úplne super, ľudia sa zabávali, takže nechápal som, čo dorábali. Pokúšame sa niečo doniesť, niečo do tohto nového okresu, toto je top akcia s top ľuďmi. Ďakujem. V prvom rade by som sa chcel poďakovať Zoe Production SRO, ktorá nás podporila masívnou ledkovou stenou, masívnym zvukom, tým pódium a kompletnou konštrukciou po hale. A takisto aj ostatným sponzorom, ktorí nám pomohli dostať túto akciu do samého konca. A chcem sa poďakovať sponzorovi 9 mm, ktorí nám nabudili našich ľudí, samozrejme aj nás, a bolo to úplne super. Takže vážení diváci, toto bol Štefánsky masaker a nezabudnite sledovať našu stránku Energy Mix na Facebooku a vidíme sa opäť na budúce. Čau!